Volám sa Martin Majkut a som šéf-dirigentom Queen Symphony Orchestra v New Yorku a Rock Valley Symphony Orchestra v Oregone. Momentálne je to hlavne o Zoom meetingoch a o e-mailoch. Hlavne, čo sa snažíme, je rozpracovať scenáre, ktoré by sme mohli uplatniť na budúcu sezónu. Začal som produkovať, to volám, že karanténové videá What Goes Through the Conductor's Head. Prevediem diváka istým dielom. Ja mám z toho zábavu a zároveň ma to núti stále pracovať. Dirigent je jeden veľký syntezátor. Mojou úlohou je nasmerovať všetok ten talent, ktorý mám v orchestri, dať tomu jednu finálnu podobu. Ja by som chcel robiť oveľa viacej opier, to je technicky najkomplexnejšia činnosť pre dirigenta. V poslednom čase si vyberám komornejšie diela, dajme tomu symfónie Mozarta alebo Haydna, a snažím sa prehlbiť moju interpretáciu, čo je náročné, keďže tieto diela sú na jednej strane veľmi jednoduché, ale na druhej strane nesmierne komplexné. Moje štúdium partitúry vždy začína pri klavíri. Druhé štádium je, si sadnem za stôl a idem linajku po linajke, každý hlas, a snažím sa počuť hudbu v hlave. A niekedy sa mi to nepodarí a vtedy frustrovaný idem nazad túto ku klavíru a si to prehrám. Keď sa skončí toto druhé štádium, tretie štádium ja volám wash, rinse and repeat. To znamená, mám už moju označenú partitúru a len si ju čítam ako knihu. Štvrté štádium je, že si vypočujem nahrávku. Niekedy toto preskočím, keď som to dielo už robil trebárs, ale toto sa vždy snažím posunúť až na úplný záver, keď už som dôverne zoznámený s partitúrou, mám na ňu názor a vtedy som schopný počuť v týchto nahrávkach veci, ktoré by som nepostrehol bez takého hlbokého štádia. Ja som zanietený bicyklista a táto karanténa mi umožnila si opäť dopriať toto hobby. Ja by som veľmi prizvukoval každému mladému hráčovi, potom ako sa naučia svoj part, vypočujte si tú skladbu alebo pasáž s niekoľkými orchestrami, a aby ste vedeli, kde sa v tej textúre toho diela nachádzate. Hudobníci potrebujú v prvom rade materiály, ktoré sa dajú ľahko čítať, ktoré sa nerozpadávajú. A samozrejme, urtext, to je komplexná otázka, v zásade áno, urtext je dobrá vec. Niektoré urtexty pomôžu minimálne oproti predošlým ediciám, niektoré pomôžu mimoriadne. Ja som optimista a myslím si, že to, čo my robíme, má neuveriteľný punc autenticity. V tejto dobe digitálnej a virtuálnej, a keď človek príde na živé orchestrálne predstavenie, je to neuveriteľne autentický moment. Čo ma neuveriteľne príjemne prekvapilo, bolo, ako pozitívne naladení boli títo mladí hráči, ako chceli vedieť, ako chceli pracovať, chceli sa zlepšiť. A to vo mne zanechalo taký fantastický pocit nádeje do budúcna. Čo sa týka zaujímavých koncertov, toľko je toho na webe, že neviem, kde začať. Tuto v USA National Public Radio má list všetkých koncertov, ktoré streamujú sa v daný deň. Nielen hudbový človek živý. The Order of Time, Carlo Rovelli, taliansky teoretický fyzik, fantastická kniha o čase. Majte sa krásne, čau!